Vítajte u ďalšieho videa z Minecraftu, so mnou z Octopusom LP. Len ten je teraz ešte nedostupný, za chvíľu bude dostupný. Ale keďže máme problémy s komunikáciou, tak volať si nebudeme. A no. My si tu postavíme dom. Ja som našiel ten plac. Nie preto, že by to bolo pekné, ale že mi to bolo tam mob spawner. Len keďže Trollolo je trošku šiši, má tu moderátora, no tak mi to tu buchlo nukleárkou a šiši mu, tak som to musel opravovať. OK. A vykraftil som si aj wooden sekírku, lebo sa mi hentá minul a akurát som nemal kameň, tak som si musel vykraftiť wooden. A ja som si až potom všimol, že tu mám pickaxe. A to bolo dosť divné. Dobre, tu je jaskyňa aj iron tam. Tak tam ideme. Super. Dúfam, že po tomto vyriešime tie problémy s komunikáciou. Ale stále nemám uhlie, to je zlé, uhlie potrebujeme. Dobre. Tady to. Tam je uhlie, takže my si to tu urobíme. Uhlie! Jej! Inokedy z uhlia bol nadšený, ale keďže teraz extrémne uhlie potrebujeme, tak som úplne nadšený. Ja tam idem. Kde je tá platforma? Ja aj tam je. Dobre. Buk zase. Buk, dobre. Jedna česká stačí. Furniture. Na jeden železa bude toto. Dobre. Takže my asi pôjdeme asi do loda.
No, dávaj. Trošku mi to buguje, dobre. Kde to je? Otvoríme si torče. Tak, no, pohni si. No, vypeč sa. Mohli ste si všimnúť, že ja som na tomto serveri hlavný Nechcem sa vychvalovať. Dúfam, že to neberete, že sa vychvalujem. No, ale to už neviem. Toto je zlé. Jaj. A tú drevenú sekírku som vôbec neuložil, lebo som samozrejme cobblestone tak načal. Lebo to som všimol akurát, keď som ešte trochu veľa zdrojov by som poštukovali. To tuto a torči máme nejaké. Takto. Je tamto postava hen, tak toto postava tak, ježinko, to je teda dobrý spôsob. Daj mi drevo nejaké. Víc. Ježinku, to je blboček. Kde to je? Tady to. No, tu je to. Mám 18 ironu. Si ešte na chvíľku nechám. Takto a takto. Okay. Ja toto ešte si vykraftím. Aha. Tak. Sekírku a lopatu. Dobre. Takto. Dobre. Dobre. Dúfam, že ste nepočuli, to bola moja mama. Sakríš. Dobre.
Kde je to? Kde to je? Okej. Takto a takto a tak. To je to tiež zle. Teda poviem vám, vôbec neviem stavať. Ako narýchlo to stačí. Takto. Takto a toto ešte musím upraviť. Aha, zase. Počkajte. Tuto by teraz mal byť. Raz, dva, tri. Okay. What the fuck? Zase samé bugy. Odkiaľ mám sandstone? Ja je spúšť, že? Teď strecha. Ako som to vlastne urobil? No. Nie tak? Áno. To bude tak. Sa. Tak, tak. What the fuck? Čo to? Miznú mi tu bloky spod onej. Spod nosa. Mal som... Škať. Svetlo, svetlo. Svetlo. Tak. Dobre. Tak si to urobíme trošku. A potom asi pôjdem na dole ešte prevodníke. Alebo neviem. Ironové meče 2. 2 pickaxy ironové. Nemá drevo, dobre. Dobre, a kde sú stromy nejaké? Kde to? Aha, tu sú stromy. A čo to dali na easy, alebo čo? Však žiadne príšerky tu nie sú. Si to dali na easy. To je dobré. No, ale zase nemáme... No, kosti máme dosť. No, buk. A tie bugy neznášam. Dobre, a teraz máme dom tým smerom. Potom to ešte vylepším, ale vyzerá to celkom dobre. Dá sa, ne? Vážne potrebujeme nejakú tú čestku. Pressure plate nepotrebujem.
si to, čo nepotrebujem. Aha, tak on bude musieť ísť. No to cín. Točím to bez neho, ešte večer možno natočíme ďalšie video. Večer natočíme ďalšie, áno. Toto nepotrebujem, vlastne nič nepotrebujem, urobím to takto. Sem si dám meč, sem si dám... Čo to? Aha. No jasné. Však áno. Dám toto. Dobre, no. Teraz by sa mi dal atak 4, atak 6. Neviem, prečo tie veci mal pri sebe, ale to je jedno. Ešte tú sekírku a lopatu. A nejaké jedlo, ktoré sa mi už míňa. Mi dochádza jedlo. A tu je ešte. Jeden uhlík. No, počkaj, to tam rovno dám vypiec aj viacej toho, nie? A na čo? Nič nemám iné. No dávaj, ja to už sa tie bloky nesnažím. Mám tu nejaké drevo? Tu je. No, nejaké... Mal by som pri sebe nosiť nejaké bloky. Na záchranu. Okay. To je... Viete, lebo tuto na tomto serveri kamenná matička strieľa úplne šípy, tak rýchlo. A však keď to vyrobí, tak dúfam, že vám to nebude vadiť. Á, nevyrobil to, dobre, je múdry. Niečo som, jaj. Mne to buglo a ja som tu videl. No mne to buglo a ja som tu videl spavner, ale neviem kde. Dúfam, že na ňu netrafím. Či inde. OK. Taký ja inde. Mne sa zdalo, že to... Dúfam, že to není pod našim domom zrovna. Lebo ja som to mal označené, lenže trolololo mi to tu celé pokašľal. Kamene tu nemám. Kde to je? Ešte by sa mi to hodilo obuknúť. Celé to tu môžeme rovno podkopať. Trololo. Á, uhlie. Nevidím toto. Aha, uhlie. Dobre, zás mi to budú.
vlastne asi sa mi pridáme do toho natáča na Robota LP. To je majiteľ tohoto serveru. A má aj svoj vlastný kanál. Je Iron, super. No, kebyže ho pridáme, no tak budeme natáčať aj s ním, neviem. Možno pridáme ešte aj nejakých iných ľudí, neviem akých. Nejakých, čo poznám. Ale dobre, to je všetko. Torčené. Tak, okej. Idem na tú stranu, jak povedal. Trololo. Trolololololololo. Ja nemám žiadne jedlo. A za chvíľu umrem hladom. Iron. No dobre, tu není nič, idem vydolovať ten iron. On tu chodí po tme, či čo? Pôjdem ho dať vypiecť. A ja som si tam nadstavil home. Neviem, či som si ho nenastavil nad tým spawnerom. Nejak tak. Takže ja teraz idem dať home 4. Áno, na 4. Oh my gosh. Ježiš, fuj. Ne. Home 4, nie. Fuj. Buch. Jaj to, lebo som to dal asi... Aj tu to kopala. Som diabolský. Dobre. Jedno uhlie tuším vypeče 8, nie? Koľko vypeče uhlie? A dám tam pre istotu 2. Dobre. A mám jedlo, jupi! Surové stejky. A koľko mám? To mám dosť. Koľko mám ironu? 8. Neviem. Nechá, to bude ten spawner. Keď ho nájdeš, povedz. No dobre, TP. Trolololo. On asi počuje spawner. Aha, počkať. OK. Takže budeme musieť kopať. Jaj, to sa mi nepáči. Iba jeden? Ale... To není dobré. Ja žiadneho zombaka nepočujem. Ja nič nepočujem. Neviem, kam som sa prekopala. Nemám torčky. Máš torčky? Jaj. On asi nemá torčky, čo? Zobrať. 4. Hore. Dobre. Ne. Bug. No, rýchlo. Dobre. Nech nikoho nenapadne, že takto tu budem mať. Tu mám dom, dobre. Snad tam mám nejaké torčky. To mám toto a to mám toto a to mám toto.
No môže byť. 26, to nevadí. A jemu dám nejaké, keďže musím. Trolololo, trolololo. Stoj. Kokos. To je blb. Stoj. Zatiaľ vydolujem, on ide ďalej. Zas to. Zas! Teraz ma to... No, som to vedel. Sorry. No, dobre. Neviem, koľko to video trvá. Som si nekúkol, kedy to natáčam. No, tak asi za chvíľu budeme končovať. Lebo podľa mňa už natáčame dosť dlho. Hneď to dám asi aj na YouTube a svetlo tu je, láka tu je. A ten zombie spawner nikde. Potrebujem spawner zombie. No, nepotrebujem to, ale budem mať zombie trapku. Chce už tu. Dobre, na druhú stranu. On ide kopať, ja idem tady to. No tak asi nejdem. Tyjo, ja nič nepočujem, on čo počuje? Už je noc? Prečo nemám home hand tam? To je jedno. Idem túto kopať. Musím nájsť. Asi si vytvoríme... Fuj, čo to? Aha, zase bude. A ja počujem ho. Počujem to myslím. On nadáva! No, na tomto serveri je to tak, že... Získal som jeho hlavu. No, že keď ma zabijú, tak veci sa vrátia. Tak. Rýchlo, povedz, kým sa príde. Spawner. Ne, nic. Čtyři. Set home 4. Tuto si dám set home, henten, čo mám henten, si dám sem. To opíšem.
Iron dá vypiec. Nie je toto. Stejky. Stake it. Nič také tam nebolo. Aha, music disk. Ježiš, to je ten nechutný. Wow! Pustíme si ho. No, nemám diamanty. To nie je dobré. Nemám diamanty, to vôbec nie je dobré. Takže za chvíľu asi to budeme vážne ukončovať. Nice. Dobre. Tak. A ešte raz. Dobre. A na nohy mi už asi nevíde, že? Nech to máme tak isté. Ne. Toto. A počkať, že som vytvoril jemu. Shake it. Dobre, tak. Dobre, málo. Hello. Home 4. Dobre, a už to budeme končiť. Ešte možno za kamerou budeme ťažiť. Neviem. Asi áno. Za kamerou budeme... No, nechce sa nám. Budeme ťažiť drevo asi. No, za kamerou naťažíme drevo. Za kamerou naťažíme drevo. Prečo nezatvárate dvere? Však nám sem behne creeper. Keď budeme spať. To by nebolo dobré. Či? Podľa neho asi áno. Dobre. Nugety! To asi využiť nebudeme, alebo... Ja to využijem. Nepodvádzaj. Dúfam, že to tak neberete, ale však mal to pri sebe, tak čo už. Jak sa z toho dá vytvoriť gold nugget? Čo? Magic lamp, ty. Tak. Čo je to? To chvíľu vydrží. Takto. Dobre, môže byť.
takto a... Toto. Okej. Si dám na ako farbu. Dobre. No, dobre. Tak toto bude asi pre dnešný diel všetko. Majte sa dobre a čaute.